Excelencie, dámy a páni, hudba uvoľňuje ducha a okrídľuje myšlienky. Slovami Edity Stein, svätej katolíckej mníšky židovsko-nemeckého pôvodu a spolupatrónky Európy, vás srdečne vítam na NAPS medzinárodnom ekumenickom koncerte, ktorý podporí dialóg a toleranciu medzi národmi a náboženstvami už 17. raz. Aj v tomto roku budeme umením vytvárať mosty úcty a vzájomnej tolerancie pod spoločnou duchovnou záštitou hierarchov 5 najväčších kresťanských cirkví a židovskej náboženskej obce. Dnešný večer si budeme môcť vypočuť kresťanské a židovské spevy vo viacerých jazykoch v podaní 140 umelcov a spevákov zo Slovenska aj zo zahraničia. Milé dámy, vážení páni, pre Inštitút NAPS, naše aktivity pre Slovensko, je veľkou cťou a úprimnou radosťou, že toto podujatie dlhodobo podporujú domáce i zahraničné autority náboženského, verejného, diplomatického i spoločenského života. Vaše excelencie, vážení predstavitelia verejného života, vážení kolegovia z diplomatického zboru, dámy a páni, bratia a sestry, je pre mňa veľkou cťou, že vás môžem pozdraviť ako jeden z predstaviteľov neboženstiev prítomných na tomto 17. medzinárodnom ekumenickom koncerte NAPS, Nostre Activitate pro Slovakia. Prinášam pozdrav papeža Leva a mojich predstavených vo Vatikáne. Tento koncert podporuje dialog a bratstvo. Ďakujem pánovi Petrovi Solejovi za jeho ekumenické úsilie. Ekumenizmus nás spája pri zachovaní respektu voči našim rozdielnostiam. Dnes večer cítime toto ovzdušie jednoty aj si umelcami, ktorí svojim umením vytvárajú mosty pokoja. Bratia a sestry, pokračujme na ceste ekumenizmus s odvahou, nádejou a entuziasmom. Ďakujem. Vážení prítomní, spevy rímskokatolíckej cirkvi si dnes priblížime výberom z diela Malá jazzová omša v podaní detského a dievčenského speváckeho zboru Slovenského rozhlasu. Toto teleso vzniklo už v roku 1953 a zohralo významnú rolu pri rozvoji slovenského zborového spevu. Inšpirovalo vznik mnohých diel slovenských autorov a podstatne prispelo k obohateniu repertoáru detských zborových telies na celom území Slovenska. Zakladateľom tohto telesa bola popredná osobnosť slovenského hudobného života pán Ondrej Francisci. Zbor od svojho založenia nahral viac ako 500 piesní, cyklov pre rozhlasové vysielanie, niekoľko CD nosičov a vychoval množstvo popredných umelcov. Spevácké teleso už viac ako 10 ročie vedie známy propagátor umenia pán Adrián Kokoš. Pôsobí aj ako dirigent Slovenského rozhlasu a vo svojom umeleckom životopise má spoluprácu s mnohými domácimi aj zahraničnými telesami, vrátane dirigovania na renomovaných umeleckých festivalov. Dirigentom NAPS, Medzinárodného ekumenického koncertu, je už po 6. raz. Mladí speváci dnes vystúpia v doprovode klaviristky Tatiany Sedmákovej, kontrabasistu Samuela Alexandra a hráča na bicie Jakuba Valíčeka.
Vaše excelencie, páni ministri, vážení diplomati, vážené eminencie, dámy a páni, dobrý večer. Je mi cťou ako veľvyslancovi Jordánskeho Hášimovského kráľovstva byť tu v tejto krásnej koncertnej sieni Slovenskej filharmónie v Bratislave na večeri plnom hudby, priateľstva a bratstva. Je mi cťou, že tu môžem privítať talentovaného jordánskeho tenora, pána Adiho Nabera, ktorý spolu s ďalšími váženými umelcami zaspieva pravoslávne sakrálne piesne. Pán Naber, kresťan, je skutočným predstaviteľom jordánskej spoločnosti, ktorá žije v mieri a harmónii. Pochádza z kolísky kresťanstva. Jordánsko je domovom historického miesta, kde bol pokrstený Ježiš Kristus. Keďže som bol požiadaný, aby môj príhovor bol stručný, napadla mi úvaha z minulotýždňovej návštevy jeho veličenstva kráľa Abdaláha II. Jordánskeho v Budapešti. Stretol sa so skupinou poslancov a jeden z nich jeho veličenstvu rozprával príbeh, ktorý vystihuje ducha dnešného večera. Pred 6 mesiacmi navštívil Jordánsko a všimol si, že štátne vlajky vlajú na polžrde. Zvedavý na dôvod sa opýtal a dozvedel sa, že vlajky boli spustené po smrti pápeža Františka. Bol prekvapený, že moslimská krajina spustila vlajky na počesť kresťanského vodcu. Jeho veličenstvu povedal: toto prekvapenie som zdieľal s mnohými kolegami na nedávnych medzináboženských raňajkách a zistil som, že ma to dojalo za každým, keď som o tom hovoril. Jeho veličenstvo reagovalo na smrť pápeža Františka rýchlo a s hlbokou ľudskosťou. Vyjadril svoj smútok slovami: bol mojím priateľom a bratom. Bratia smútia nad stratou svojich priateľov. Táto veta, ktorú vyslovil moslimský panovník, potomok proroka Mohameda, na adresu kresťanského duchovného vodcu, vyjadruje spolupatričnosť a vzájomný rešpekt, ktoré umožňujú večery ako tento. Vážené excelencie, dámy a páni,
Dnešná hudba, viera, vyjadrená hlasom a nástrojmi, je živým príkladom puta, ktoré presahuje vieru a národnosť. Nech tento koncert posilní náš spoločný záväzok k dialógu, vzájomnej úcte a spoločnému dobru. Ďakujem vám. Dámy a páni, spevy Evangelickej cirkvi Augsburského vyznania si priblížime výberom z duchovnej kompozície Requiem od slovenského skladateľa Víťazoslava Kubičku. Svetová premiéra tohto sakrálneho diela sa uskutočnila len prednedávnom v rámci bratislavských hudobných slávností. Dielo si vypočujeme v podaní členov speváckeho zboru Lúčnica, ktorý je súčasťou umeleckého súboru Lúčnica už od jeho vzniku od roku 1948. Jeho výkony sú vysoko hodnotené odbornou kritikou i úspechom u širokého publika. Svoju umeleckú kariéru v ňom začínali viaceré hviezdy operného neba, medzi nimi napríklad pani Edita Gruberová, Lucia Popová či Magdalena Blahušiaková. Zbor Lúčnice získal mnohé najvyššie ocenenia a potlesk im darovali poslucháči nielen v krajinách Európy, ale aj v Spojených štátoch amerických, Číne, Južnej Kórei, Mexiku, Argentíne, Jordánsku, Izraeli, Venezuele či na Tajvane. Bohatý repertoár lúčničiarov zahŕňa diela všetkých štýlových období od renesancie až po súčasnú slovenskú tvorbu. Umeleckou vedúcou a dirigentkou speváckeho zboru je od roku 2003 pani Elena Matušová. Lúčničiari nám dnes predvedú svoj spev spoločne so sopranistkou Marianou Prievozníkovou Geleneky a baritonistom Romanom Krškom.
Dámy a páni, v tejto chvíli medzi nami vítam úspešného operného solistu Jozefa Benciho, ktorého jedinečný bas poznajú poslucháči nielen v mnohých krajinách Európy, ale aj v Brazílii, Číne, Japonsku či Spojených štátoch amerických. Hlbavú atmosféru spevov východných kresťanov nám počas dnešného koncertu vytvorí spoločne s členmi zboru Cantica Istropolitana, ktorý vznikol už v roku 1991 a v krátkom čase dosiahol vysokú úroveň v interpretácii sakrálnej aj svetskej hudby 16., 17. a 18. storočia. Speváci zboru účinkovali na mnohých scénických a koncertných operných predstaveniach, väčšinou v Rakúsku, a nahrali rovnako ako Jozef Benci niekoľko operných titulov na CD nosičoch.
So zborom spolupracovali mnohí významní, svetovo uznávaní dirigenti, solisti a režiséri. Od roku 1993 zbor pravidelne účinkoval v nemeckom štátnom divadle, a to najmä v operných inscenáciách Wagnerových opier.
Milí priatelia, oslavovať nebeského Otca budeme na dnešnom podujatí aj umeleckým prejavom typickým pre obrady reformovanej kresťanskej cirkvi. Priblížime si ich organovým recitálom v podaní organistu a pedagóga Mareka Štrbáka, ktorý koncertnú hru na organe vyštudoval na hudobných univerzitách vo Viedni, Štutgarte a Štrasburgu. Operným duetom sa pridajú aj solisti Mariana Prievozníková-Geleneky a Otakar Klein. Úspešná slovenská sopranistka je členkou Slovenského filharmonického zboru a stvárnila niekoľko postav aj v opere Slovenského národného divadla. Významný slovenský tenorista Otakar Klein vyštudoval operný spev na konzervatóriu a Vysokej škole múzických umení v Bratislave u profesorky Zlatici Livorovej. Úspechy slávi aj na medzinárodných koncertných pódiách a to nie len v strednej Európe, ale aj v Nemecku, Belgicku, Holandsku, Francúzsku, Španielsku, Taliansku či Mexiku.
Stratil som smrť života, ja už som nájdený. Ta milosť súd mi zjavila, a strach
Vážení hostia, osobné posolstvo dnešnému podujatiu zaslal aj ekumenický patriarcha Bartolomej I. Konštantinopolský, 270. následník svätého apoštola Ondreja na tróne arcibiskupa Konštantinopola a duchovný líder 330 miliónov pravoslávnych kresťanov na celom svete. Jeho svetosť vo svojom liste píše: Ctenému pánovi Petrovi Solejovi, zakladateľovi a riaditeľovi inštitútu NAPS, nášmu milovanému v pánovi, milosť vám a pokoj od Boha. Úprimne blahoželáme vám a inštitútu NAPS k vstupu do 3. dekády vašej ekumenickej služby, ktorá sa vyznačuje vašim neustálym úsilím o podporu porozumenia a spolupráce medzi kresťanskými tradíciami. Vaše odhodlanie presadzovať ducha dialógu a bratstva medzi ľuďmi je chválihodné a hlboko v súlade s víziou a poslaním ekumenického patriarchu. Vyjadrujeme našu úprimnú vďaku za informáciu, že 17. NAPS, Medzinárodný ekumenický koncert, sa bude konať v sobotu 25. októbra v bratislavskej koncertnej sieni Slovenskej filharmónie v Bratislave. S osobitným potešením sa dozvedáme, že toto zmysluplné stretnutie bude opäť vysielané publiku nielen na Slovensku a bude šíriť svoje posolstvo harmónie a jednoty mnohým. Uisťujeme vás o našich úprimných modlitbách za úspech podujatia a o našej duchovnej blízkosti k vám a všetkým, ktorí sa zhromaždia v ušľachtilej veci kresťanskej jednoty. Nech Pán, darca každého dobrého dobra, požehná dielo vašich rúk a vedie inštitút NAPS v jeho neustálom svedectve o pokoji, zmierení a vzájomnej úcte medzi cirkvami a národmi, váš vrúcny príhovorca pred Bohom, Bartolomej I., arcibiskup Konštantinopola, Nového Ríma a ekumenický patriarcha vlastnou rukou. Dámy a páni, v tejto chvíli medzi nami srdečne vítam Adi Nábera, operného solistu z jordánskeho Hášimovského kráľovstva, ktorý obohatí dnešný medzinárodný ekumenický koncert o východné kresťanské spevy v arabskom jazyku. Adi Náber je jordánsky viacjazyčný operný tenor, spieval na mnohých koncertoch a operných produkciách v Jordánsku i vo viacerých európskych krajinách. Medzi jeho významné vystúpenia patria festivaly Džeraš v Jordánsku, ako aj v talianskej Ravene, či stvárnenia operných rolí v Berlínskej i Viedenskej opernej akadémii. عذراء يا أم الإله يا طاهرة نقية صلي إلى ابنك الإله وحنينيه علي أنت الميناء للخلاص وفرح البشرية الأرفع من السماء اللامع البهية لا تهمليني في الحياة أن أغرق في الخطية
تضرع اسمعي من نفسي الشقية تقبلي مني النشيد واللحن ذا الشجية ألح في التضرع فاقبليني ناجية واهديني من بعد الممات حياة أبدية يا رب القوات كن معنا فإنه ليس لنا في الأحزان معين سواك يا رب القوات ارحمنا سبحوا الله في قديسيه سبحوه في فلك قوته يا رب القوات كن معنا فإنه ليس لنا في الأحزان معين سواك يا رب القوات ارحمنا سبحوه بلحن البوق سبحوه بالمزمار والقيثارة يا رب القوات كن معنا فإنه ليس لنا في الأحزان معين سواك يا رب القوات ارحمنا سبحوه بالطبل والمصاف سبحوه بالأوتار وآلات الطرب يا رب القوات كن معنا فإنه ليس لنا في الأحزان معين سواك
Dámy a páni, a teraz už srdečne medzi nás pozývam veľmi talentovanú speváčku Karin Sarkisian. Karin Sarkisian pochádza z Arménska. Vysokú školu muzických umení v odbore kompozícia absolvovala priamo v Jerevane. Žánrovo pôsobí prevažne v oblasti world music. Aranžuje ľudové piesne pre rôzne nástrojové zoskupenia a spolupracuje s viacerými vynikajúcimi umelcami a kapelami, ako napríklad Balkan Ensemble, Pressburger Klezmer Band či Šum Davar. Počas dnešného ekumenického koncertu si v podaní Karin Sarkisian vypočujeme židovské piesne. Umelkyňu doprevádza orchester Slovenskí symfonici pod vedením dirigenta Adriana Kokoša. What?
Vaše excelencie, ctené dámy, vážení páni, ďakujem veľmi pekne členom orchestra za krásny zážitok, ktorý nám dnes večer pripravili. Ďakujem samozrejme všetkým účinkujúcim, úžasným spevakom, či už slovenským, alebo aj zo zahraničia, pretože myslím si, že si odnášame odtiaľto úplne hlboký zážitok v našich srdciach, že to bol prenádherný večer. A v tejto chvíli by som poprosila, aby sem ku mne na pódium prišiel pán Peter Solej, zakladateľ inštitútu NAPS. Ctené excelencie, moja drahá Lenka, milé dámy, vážení páni, drahí priatelia ekumenizmu a jednoty. V tejto fantastickej atmosfére chcem vás zo srdca každého jedného a úprimne pozdraviť a vyjadriť veľké poďakovanie, že sme sa dnes mohli už 17. raz stretnúť s úmyslom, umením spájať a prehlbovať dialóg medzi národmi a náboženstvami. Myslím, že môžem hovoriť v mene všetkých vás, keď sa teraz obrátim na umelcov, ktorí aj v tomto roku spojili talent, tvrdú umeleckú drinu a pretavili to do nádherného koncertu, do nádherných hudobných výkonov, ktoré, ako istotne vieme, kde končia slová, tam práve hudba môže nahradiť to, čo môže vytvoriť či podporiť konflikt, a práve hudba je tou univerzálnou rečou, ktorá nás všetkých spája. Chcem sa s poďakovaním obrátiť na pána apoštolského nuncia za jeho krásne slová a osobitne za pozdrav od jeho svetosti Leva 14., ktorý tlmočil tomuto auditóriu. Musím povedať, že popri pápežoch blahej pamäti Benediktovi XVI. A Františkovi, svätý otec Lev 14. je už tretím pápežom katolíckej cirkvi, ktorý vie o tomto podujatí. A som veľmi vďačný, že v júni, keď sme sa stretli vo Vatikáne, som mu mohol predstaviť fotoalbum z doterajších ročníkov a pápež veľmi ochotne a zo srdca udelil požehnanie tomuto podujatiu, ale aj všetkým, ktorí na ňom akýmkoľvek spôsobom participujú. Moje veľké poďakovanie patrí veľvyslancovi jordánskeho kráľa za skutočne nádherné svedectvo bratstva a jednoty, a to priamo od pánovníka tejto nádhernej zeme. Stretávame sa v roku, ktorý je pre kresťanov alebo pre katolíkov jubilejným rokom, a to len raz za štvrťstoročie. Stretávame sa v roku, kedy si pripomíname 1700. výročie významného prvého ekumenického nicejského koncilu. Ale pre každého jedného z nás, veriaceho, neveriaceho, kresťana, žida, moslima, každý jeden rok môže byť rokom nového začiatku. Napríklad aj v tom, že sa budeme v úcte prijímať, tolerovať a podporovať. Dnes mnohí hovoria o tom, že je potrebné stavať mosty. Ja som vďačný, že toto podujatie o tom nehovorí, ale už 17. krát ich skutočne stavia. A vy všetci, drahí hostia, dámy a páni, ctené autority, milí televízni diváci, neskôr poslucháči rádia, každý jeden z vás, umelci, je takým pilierom toho mostu. A za to vám patrí veľká vďaka. Nech radosť, entuziazmus a aj umelecký a duchovný zážitok tohto večera skutočne pretrvá v každom jednom z nás čo najdlhšie. Laudetur Jesus Christus, Pán Boh daj dobrý večer, sláva Isusu Christu, Aldáš Békešek, šalom, salam alejkum. Ďakujem pekne. Dominus vobiscum et cum spiritu tuo, benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Pán Boh požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý.
Pán Boh obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Amen. Blahoslovený je Hospodin na vás, toho blahodáti člověkolubiem, всегда není prísno i vo víky víkov. Amin. Minden kegyelemnek Istene, áldjon meg téged, és őrizzen meg téged. Ragyogtassa rád orcáját az Úr, és könyörüljön te rajtad. Fordítsa feléd orcáját az Úr, és adjon békességet néked. Amen. ותננו היום ובכל יום לחן ולחסד ולרחמים בעיניך ובעיני כל רואינו ותגמלנו חסדים טובים, כן יהי רצון. Hop.